Dobrý deň, ja som Bianka Moravánska a rada by som vám prečítala môj slovenský preklad úryvku z knihy Up the River with Mrs. Gallant spisovateľky Barbary Anderson. Barbara Andersonová Hore riekou s pani Gallantovou. Des urobil so svojou loďou široký oblúk, voda sa rozprskla do strán a prirazil k molu pri starej mlynskej budove. Vystúpili a vybrali sa hore kopcom. Des niesol škatulu s poľbeným čajom. Po čaji Des povedal, že im teraz porozpráva o starom mlyne a o rieke všeobecne. Všetci prejavili záujem. Vošli do starého, teplého, zatieneného domu a Des začal svoj výklad. Po pol hodine sa pani Kentová spýtala, či by jej Des nemal za zle, keby si sadla. Des povedal, že hoci by sa ich technicky vzaté malo nazývať riečne člny, on ich stále rád volá parníky. Aj keď prísne vzaté parníky nimi boli len krátko. Pani Kentová si sadla. Pani Gallantová si tiež sadla. Pán Kent vyzeral, ako by sa mal každú chvíľu rozplakať. Pán Gallant zatvoril oči. Arnold sedel vonku v tieni. Po chvíli sa k nemu pridal aj pán Borgs. Po 3/4 hodine Des povedal, že dúfa, že sa o rieke aspoň niečo naučili. V tichosti zišli späť k vode. Des poznamenal, že keď loď dnes nejde práve najlepšie, možno by si pani Gallantová a pán Kent mohli sadnúť dopredu. Pán Gallant si čosi zamrmlal o rozumnom rozložení balastu. Pani Kentová sa spýtala Desa, prečo. Arnold odvetil, že preto, lebo sa mu páčia pekné dievčatá, keď sedia vzadu s ním. Pani Kentová mu povedala, nech dá pokoj a obratne si sadla dozadu. Pani Gallantová neodpovedala nič. Vyrazili. Des za kormidlom. Ukazovateľ teploty stúpol nad 80. Des poprosil pasažierov, aby sa poobzerali pri nohách, či tam nenájdu nejaký nástroj, ktorým by Arnold mohol znova prečistiť mriežku bez toho, aby musel z lode von. Pani Gallantová povedala, že tu má nejakú rúrku, ak by to pomohlo. Pani Kentová zrazu vykríkla a spýtala sa, čo je to za dym. Pán Gallant povedal, že to nie je dym, ale para. Pani Kentová zvolala, že tá rúrka je rozžeravená do červená. Pán Gallant na to sucho poznamenal, že ho to vôbec neprekvapuje. Arnold povedal, že všetko bude v poriadku. Des odvetil, že radšej jej dopraje ešte ďalšie schladenie a loď zastavil. Loď sa napokon dotackala k pôvodnému mólu o 2 hodiny neskôr, než bolo v pláne. Cestujúci si bez slova pozbierali svoje veci a vybrali sa hore kopcom. Des povedal Arnoldovi, že môže vytiahnuť loď hore. Arnold odpovedal, ty si tu šéf, Des. Ďakujem za pozornosť.